Toto je Lamborghini Revuelto, najsilnejšie sériovo vyrábané Lamborghini, asi jedno z prvých na Slovensku. Je to úplne nová generácia aut od Lamborghini, je to plug-in hybrid, má to 1000 koní, zobrali v podstate to najlepšie z Aventadoru, čo je motor V12 a z Hurakánu, čo je prevodovka, ale tie emócie už nie sú také ako kedysi. Predtým, než sa pustíme do toho výfuku, ja mám takú jednu úvahu. Je to vôbec potrebné sa naháňať stále za tým čo najvyšším výkonom na úkor toho, že teda stúpa nám váha, samozrejme sú tam baterky, je to už veľmi, veľmi komplikované auto, keď si to porovnáme s nejakými možno Aventadormi a podobne. Čo ty na to hovoríš? Tak, naháňame sa samozrejme za emisiami, aby sme ich mali čo najmenšie, preto tie 3 elektromotory v tomto aute, síce veľmi maličká baterka, myslím 3,8 kW, čo má dojazd niekde okolo 14 km, takže je to vlastne... Nie, menej ešte možno, ale budíš? Určite menej, naháňame sa za emisiami, ale naozaj nikto nemyslí na tú váhu, kde tu je krásne vidieť tento rozdiel, čo si povieme. Máme tu obyčajný Urus a Urus SE a o týchto hodnotách vieš pekne aj ty povedať, máš ich v hlave, tak povedz. Ty si povedal, že naháňame sa za emisiami. Ale dobre, máme tu klasický Urus, ktorý má 650 koní, 2200 kg a spraví z 0 na 100 za 2,5 sekundy. Áno. Potom tu máme najnovší Urus SE, ktorý má 800 koní, 2,5 tony a z 0 na 100 to spraví za 2,4 sekundy. Tak. Takže 150 koní rozdiel, ale 0,01 sekundy. Ďalšia vec je, že tento Urus znie v sérii veľmi dobre, naozaj výborné auto. Toto keď som šoferoval, až ma otravoval ten štart-stop, ktorý sa v podstate nedá vypnúť, pokiaľ to nie je v športovom režime. Áno, prešiel si 200 km na tom cca, takže užil si jazdu v tichosti. A ďalšia úvaha je, zase sa vrátim k tým emisiám, mal som o dosť väčšiu spotrebu ako na klasickom Uruse. Áno, áno. Je mi to zvláštne, že to má väčšiu spotrebu ako toto auto, lebo toto auto vieme jazdiť niekde okolo 12-13 litrov benzínu a tu si mal, myslím, 14. Po diaľnici 14 litrov. Takže opäť, veď ten benzín na tých 100 km páli teda viacej o liter, tak sú tam ešte asi aj väčšie emisie, nie? Alebo, mýlim sa? Neviem. Lebo ťaháš väčšiu váhu toho auta. Je to na zváženie, no. Nič, poďme sa pustiť do toho Revuelta. Ja sa na to video veľmi teším, na celý ten výsledok sa veľmi teším. Ideme tam montovať Gintany výfuk, ale to už ste sa určite dozvedeli, tak poďme rovno na to. For a minute, had to BRB, had to grab a couple wins, what I did. They sleeping on the kid, I had to do it BIG. I can never be average, and they want a problem with the boy, they don't want no static. I don't need your cosign running with God, wanna test that, tell them what's happening. Still giving them dope, I'm trapping. They don't know about me, they capping. And they know that I'm running the game, can't stop me, tell them they lacking. Bring it up, I got it in the bag, let's zip it up. I don't need Mount Rushmore, but they talk greatness, anytime that they gon' bring me up. Let's get it now. Takže dámy a páni, vítajte na palube Revuelta. Plug-in hybridného superšportu, alebo keďže to už má 1000 koní, už môžeme povedať aj hyperšport, ne? Asi áno. Každopádne ideme na elektriku teraz, takže je čas zrejme asi naštartovať, lebo kvôli tomuto sme nerobili výfuky. Otoč magickým tlačidlom. Toto už je lepšie. Neviem, či bude niečo vôbec počuť. Ak áno, tak to bude asi dosť prehúčané. Vzadu máme V12.
Lamborghini spravilo v podstate to, že zobralo z Aventadoru to najlepšie, čo mali, a to je V12, a z Hurakánu, čo je prevodovka, dvojspojka, a spojili to a vzniklo vlastne Revuelto, do ktorého našupili tú elektriku. Či bola potrebná, to nevieme, lebo aj tak 90% času budú ľudia jazdiť so zapnutým motorom a na tú elektriku pôjdu asi iba, aby predviedli, ako to dokáže ísť potichu. No, ja si myslím, že budeme musieť sa zamyslieť nad výrobou sluchadiek na uši, lebo tomuto klientovi asi dodáme taktiež, lebo myslím si, že je to dosť silné. A chcel som podotknúť teda k tomu, že výkonu auta, tak určite výmenou tohoto výfuku sa podarilo nejaké kone spraviť navyše. Ja si myslím, že je to aj takto silné, nakoľko pridanie plynu každé v tomto počasí už je dosť problematické, lebo už naprešmikujú zadné kolesa, takže musím bojovať s volantom. A vezie sa o mnoho pomalšie ako v starom Aventadore, to musím akože uznať, tá dvojspojka robí veľa. Prevodovka len pekne radí a veľmi rýchlo, je to naozaj že ako hurikán. Stále nemáme vysoké otáčky, myslím si, že ten výfuk bude robiť svoje až tak niekde od 7000 do tých 9. Tam bude šľahať veľmi veľké ohne. Je to vidieť. Hlavne večer, keď sme sa včera vozili, tak osvecovalo mi zadné krídlo zo spodu. Takže veľmi pekné Vianoce som mal. Neviem, je to takisto V12 ako v Luse, čo sme robili Ferrari. To auto znelo úplne inak. To bolo také písklavé, toto je trošku hrubšie. Tento zvuk sa mi zdá o mnoho krajší. Za mňa tiež, a fakt je cítiť, že tá prevodovka je úplne iná, než má Aventador. Pretože Aventador, keď v ostrom režime preradíte, tak vás to kopne. To je okamžité, naozaj, že okamžité. Takže je cítiť ten posun dopredu. Ale na druhej strane, ja celkom mám rád ten kopanec v Aventadore. Odradenie je krásne. Dobrý zvuk. Myslím, že páni za nami si to užívajú asi naplno, lebo držia obidvaja telefóny v rukách. Je to pekné halo. Zákazníkov je prajeme asi veľa kilometrov úspešných a bude sa mať na čom zabávať zajtra. Myslím si, že zvážime naozaj výrobu merču slúchatiek. Normálne slúchatka PVK. Reálne slúchatka PVK. A čo? Výbava. A čo? S takýmto výfukom čistý masaker. Z pohľadu šoféra. Je to všetko také elektrické už. Aj to riadenie, to auto, ako zatáčanie skutočné, to musím povedať, ale myslím si, že tento rozhovor si asi necháme, keď zaparkujeme. Masaker. Fakt. No tak čo tu je iné oproti Aventadru? Naozaj skoro všetko. Väčšinu ovládania je na volante, čo sa týka jazdných režimov, ovládania krídla, elektriky, Smerovky taktiež ako na Hurakáne.
Čo tu pribudlo, tak je aktívny tempomat. To za mňa, dobre, možno kvôli bezpečnosti je OK. Samozrejme aj nové auta musia byť. A čo sa týka aj tohto infotainmentu, dotykový, neviem, za mňa tlačítka asi rozumnejšie, dívať sa na takú malú navigáciu. Ak chcem niečo nastaviť, prejsť do toho nastavenia, opäť je lepšie, myslím si, že nastaviť si potrebné veci, ktoré človek chce a radšej potom ísť. Hej. Čo sa týka muziky, ani neviem, ktoré reproduktory sú tu. Je tu, tuším, tá talianska, áno, je to talianska spoločnosť, ktorá, nie tam vidno, uzavrela teraz nedávno zmluvu s Lamborghini, robili hudbu v podstate aj do úplne nového Temeraria, tam to spravili úplne ináč, že spolupracovali s vývojármi a tak ďalej, zakomponovali do Ja będę śpiewał dopóki starszy. Sme v Polsku. Ale tu, pokiaľ viem, tak nie je to zatiaľ na takom leveli, čo vždy bol problém, že superšporty trpeli na hudbu. Na druhej strane počúvali sme tú hudbu, my za cestu nie, lebo by ju asi ani nebolo počuť. Ale niekedy tie repráky akože... Tak v tom novom Tenerariu, čo sme boli, tak si myslím, tam nám to pekne predviedli. Tá hudba tam je naozaj skvelá, veľmi podobná Bang & Olufsen, čo už konečne je pokrok v týchto športových autách, lebo v starom Aventadore tam sa počúvať hudba nedala naozaj, myslím si, že skoro žiadna. Nie kvôli hluku, ale kvôli tomu, že tie reproduktory boli veľmi slabé. A nepočúval som to rádio ešte asi ani raz. Naozaj, tu je to lepšie, ale s týmto výfukom je to už bezpredmetné. Takisto ovládanie klimatizácie, keď sa pozrieme, chceme nastaviť teplotu, nad týmto sa treba možno trošku zamyslieť, či je to potrebné v tých autách, nedať tu radšej klasické tlačidlá a možno, že asi bezpečnejšie aj si myslím kvôli jazde autu. Čo aj ty vidíš, displej máš pred sebou, či sú to potrebné veci, aby si ich ty videl. Neviem, to sú také veci za mňa napríklad aj ten infotainment dotykový. Kým stojíš na mieste je to OK, ale špeciálne v takomto aute, kde častokrát možno ideš bomby alebo na okruhu a potrebuješ naozaj sa venovať plnohodnotne všetkému, čo sa deje okolo, tak prehľadávať sa, lebo naozaj, hej, toto je domovská obrazovka. A ja keď si chcem zmeniť teplotu, tak reálne jeden, druhý, až na tretí klik. Hej, čo je dosť. Je to dosť, nebudeme si klamať. Ale aby sme až tak nehejtili, tak ten nový dizajn, neviem, to už musíte každý sám povedať, pretože dizajn je dosť subjektívna vec. Samozrejme zachovalo sa toto štartovanie ako na stíhačke. Veľakrát sme hovorili o tom, že je to plug-in hybrid. Plug-in hybrid sa nabíja. Ale nabíjací port je tu. Tak si hovoríte možno, že keď sa zapojí nabíjačka, ako asi zavriem kapotu, však nebudem stať s otvorenou kapotou niekde, ne? Aj na toto mysleli. Nechali tu takéto zabezpečenie. Si treba prehodiť, aby sa tá kapota zamkla. A samozrejme kapota sa zacvakne. Zavretá bezpečnostne, nedá sa otvoriť. A je tu medzera kvôli káblu. Takže... Otázka. Koľkokrát si myslíš, že sa bude Lamborghini Revuelto nabíjať? Okrem fabriky, kde sme mohli vidieť pred fabrikou, že sa nabíjali nejaké autá. My sme ho teraz nabili, spravili sme možno nejakých pár 10 km a je batéria nabitá na 71%. Takže samozrejme nenaháňali sme auto, potrebovali sme ho len vyskúšať. S tým Gintany výfukom, ktorý sa tu montoval, sa len tak nevidí a nepočuje. Nepočuje. Myslím, že na Slovensku má jeden starý Aventador je, myslím, že žltý, Gintany výfukmi a ten hádže tiež poriadne ohne, takže toto bude jeho nástupca ešte s väčšími ohňami, si myslím. Ja ďakujem, že ste si pozreli ďalšie naše video, budem rád, ak nám dáte odber, zvonček, čakajú nás ďalšie podobné videá. Máme nachystané aj ďalšie projekty, ktoré si myslím, že vás budú zaujímať. Takže ďakujem za sledovanie a vidíme sa pri ďalšom videu.